Samozrejme, môžeme debatovať o tom, či táto zmierlivá retorika jej pomohla osloviť širšie spektrum voličov, ale zároveň napríklad to mohlo demaskovať v očiach aspoň časti váhajúcich potenciálnych priaznivcov Gašparoviča jeho minulosť. Ja si myslím, že mnohí voliči Gašparoviča nemali príležitosť informácie, ktoré by Iveta Radičová mohla prezentovať, získať, pretože... Roky? No napríklad za roky 94-98, ale aj neskôr. Aj neskôr. Napríklad málo kto si uvedomuje, dnes použijem iba jeden príklad, málo kto z voličov Ivana Gašparoviča si uvedomuje, že tento človek, ktorý sa dvakrát uchádzal o funkciu prezidenta v priamej voľbe a dvakrát uspel, ale teda ešte v predvolebnom zápase sa nevedelo, či uspie alebo nie, teraz druhýkrát, že bol zásadne proti zavedeniu priamej voľby. Pán Ölös k Ivanovi Gašparovičovi a jeho štýlu kampane? Tak, pred prvým kolom jeho najsilnejšia vyzývateľka Iveta Radičová mohla hrať rolu nekonfliktnej političky, keďže konflikty okolo Gašparoviča vytváral František Mikloško a Vladimír Mečiar. Skrátka, v úvodzovkách tú prácu, ktorá sa zdala byť taká nepríjemná, urobili oni. V druhom kole už nič také nebolo. V tom momente sa ukázalo to prázdno, skrátka, čo pravdepodobne menej mobilizovalo. Súhlasím s Milanom. Gašparovič sa správal užitočne, účelovo, bol útočný, bol energický. Od vedúceho politika sa aj očakáva, aby bol energický. To psychologické posolstvo, čo vysielal, bolo pre ten tábor voličov, ktorí ho volili relatívne dobré, relatívne efektívne. No a veľmi, veľmi prefíkane využil slabiny Ivety Radičovej. Skrátka, otváral také témy v týchto televíznych diskusiách, ktoré témy k tej vrstve voličov, ktorých on chcel zmobilizovať, cez iné kanály sa nedostali. To sú ktoré? Skrátka, kľudne, dokonca aj po voľbách mohol otvoriť tému financovania kampane Ivety Radičovej. Totiž internet vidí len relatívne, presne tá vrstva, ktorá ho volila, časť tej vrstvy nevidí internet, tá vrstva nemohla byť vedomá si toho, že jedine Iveta Radičová dávala všetky svoje výdavky na internet a nikto iný, ani on. Kľudne mohol takéto témy otvárať, téma potom vrátane niektorých častí maďarskej otázky, povedzme, a tak ďalej. Totiž títo ľudia väčšinou sa rozhodli na základe 2-3 televíznych diskusí alebo na základe rád nejakých miestnych autorít. No a toto využíval perfektne, alebo veľmi dobre aspoň, a pravdepodobne Iveta Radičová si to neuvedomila, že tá stratégia práve pri získavaní týchto vrstiev, tá nekonfliktná stratégia, neotvárania týchto tém, nevyjasnenie vôbec skutočných dimenzií týchto útokov je kontraproduktívna.